Ahojte. Takže Top Racing SK zase a dneska idem spoločne streamovať s mojím kamarátom Lukas Bossom 2016. A ako ste si mohli všimnúť, pustil som aj hudbu. Ešte trošku zvýšim hlas. Počkať. Nájdem vám jeho profil. Tak, neviem, potom vám ho ukážem. Ahoj Lukáš, už si tu? Dobrý deň. Takže ako ste mohli všimnúť, Ako ste si všimli, tak dneska ideme hrať Hotel Bronze. Neviem ako sa neviem. Takže ideme hrať rôzne hry a ideme proste spolu. A ako ste si všimli, Lukáš vám teraz hovoril. Takže už sa pripojí. Ale teraz asi ideme zahrať si prvý Brawl Stars. Čo povieš? Áno, najlepší Brawl Stars, ktorá má nový upgrade. Takže OK, lebo v Brawl Stars je SpongeBob upgrade. El Primo SpongeBob, takže za chvíľku možno aj bude pridaný. Uvidíme všetko. No, Takže, a teraz si už poďme konečne pustiť Brawl Stars. Sme skoro 2 minúty prekecali. Tak, konečne sa mi púšťa. Vidíte? nový El Primo skin. SpongeBob. Dobre, som pripravený. OK. Takže teraz mám. Tak volá sa Hardrico. Ale nejdeme najprv friendly battle. Tak dobre. Takže teraz sa na chvíľku líbim. OK, urobil som friendly battle. Čakaj, vieš čo? Daj duel. Dobre. OK. Takže. A daj ma tam. Dobre, invite. Hej, prečo ťa... Máš tým, či nie? Skús sa ty pripojiť, neviem prečo mne to nejde. Ne, skús to znova. Nice, si tu, takže... A pozrite, mám Darila na map, aj Edgara na sedmičke. Lukáš si ide teraz dať pauzu, takže poďme. Ale toto video bude o chvíľku končiť, lebo neviem, Lukáš proste už nechce. Ale aspoň si ideme zahrať. OK. Riko. Ja. Ne, ja som to netrafil. Pekný. Ne, toto nedám. Toto som stavil. A tak teda. OK, je čas niečím, čo Bradovera Lukáš nenávidí. Lebo... Musím si rýchlo nabiť ultimu. Nice, mám ultimu. A sakra! Sakra! Rýchlo heal!
prehral. Máš Rika na map? Aha, tak preto si taký dobrý. Poďme znova. Daj ryby. Odkiaľ máš toho mrpína, či jak sa volá? No, mne žiadny iný drvo nepadol. Čo? Kde je drago? Kde ukáž? Áno, tam na čo děláš, ty klamár? A, sakra. Tak bežím. Čo děláš? Nice! A sakra, teraz máš silného. Nice! Čo? Ako sa dobre som ťa zdolal. Nice. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak hej, tak dajte like. Uvidíme sa na budúce. Takže čau.